Toto je Michal Jovek, ktorý sa pripravuje na svoj prvý, dúfame, že nie posledný skok. Michal, povedz niečo do kamery. Niečo do kamery? Tak bolo povedať niečo do kamery. Toto je náš lokálny gangsta homie, ktorý nám pomohol postaviť tento úžasný skok. Daj niečo do kamery. Daj niečo do kamery, však ubúda čas, no neblbni. No a nakoniec som to ja, ten škaredý ksich, ktorý tomu takisto pomáhal. Môžeme sledovať Michala, ako sa obúva. Poď Michal, daj niečo do kamery, také, že vaše bezprostredné pocity. Bezprostredné pocity? Trošku riedke. Trošku riedke? A čo si o tom myslíte, dáte to, nedáte to? Pokúsim sa to dať, ale... Pokúsite sa dať? Moja ľavá hemisféra niečo napovedá ohľadom nášho rozbehu. Ja rozumiem. Že rozbeh to asi neprežije. Aha. Ale nikdy nehovor, nikdy. Tak, pozrieme sa teraz na Michalové vybavenie. Vidím, že firma Barton, teda firma Hugo Miletič zasponzorovala tentokrát. Veľmi kvalitné lyžiarky. Pozrieme sa napríklad tuto na prasklinu, to je veľmi kvalitné. Povedal som, že to je Flex 25. Áno. Povedzte nám k tomu niečo, áno. To je špeciálna úprava freestylových bot. Všetci si myslia, že majú byť Flex 80, áno, alebo 70, aby to až tak netlačilo, ale my veľmi dobre vieme s našou spoločnosťou, že bolo treba vyvinúť za môjho kamaráta spolupráce nové lyžiarky, ktoré majú Flex 25. Rozumiem. A zverili ste to firme Hugo Miletič. Áno, presne tak, pretože najviac ponúkala otvorenosť náruče. My sme to samozrejme využili. Rozumiem, čínska lacná pracovná sila, tak vyzerá samozrejme. Nuž, a čo nám ešte poviete, batoh je snáď jasný, to je takisto čínska produkcia, no a povedzte niečo k tým lyžiam. Ideme dve paličky lyžu. A máme samozrejme druhú lyžu, áno, áno. A to je, tu máme značku Nordica, prosím pekne špeciálne upravené lyžiny. Áno. Na tento spôsob použitia podarilo sa mi táto úprava za pomoci mojej kamarátky, ktorá nabehla na veľký šúter a vytrhla hranu. Áno. Takže skoznica je v úplne perfektnom stave. Super to. Proste bezchybne. Takže keď vás dneska stretneme v Ružinovskej nemocnici, vôbec sa tomu nebudeme diviť, samozrejme. My sme sa mohli diviť, pretože ja som zaregistroval aj na Chramároch, ale stretneme sa možno aj tam. Možno aj tam, to je najbližšie samozrejme. Tak vážení diváci, ja na chvíľku pauzujem a stretneme sa pri priamom prenose. Tak a my si zatiaľ pozrieme toto úžasné veľdielo. Všetci vidíme, je to doska Barton, áno. A toto je prosím pekne normálny sneh. To je záber na lokálnu skupinu miestnych gangstás a felás a homies a neviem čoho. Ďakujem samozrejme za prejavený support. A teraz môžeme vidieť Michala Jobeka, ktorý sa úspešne štverá na svoje miesto skoku, áno. Ten žltý flek, áno, to je on. Takže všetci držíme Michalovi palce, samozrejme radšej sa vzdialime, nechceme byť takisto zasiahnutý Michalom. A Michal niečo vraví, povedz niečo do kamery! Že zabijem sa! Tak a Michal... Odstartujem ťa? No neviem. To je pohľad na publikum, ešte raz, miestny felás. Toto bude priamy footage. Tak, Michal sa ide, áno, Michal ide. To aj kvalitne, veľmi kvalitne, Michal to prežil. A Michal ide ešte raz. Poď, ide ti čas. Tak, Michalov pokus číslo 2, dúfajme, že aj posledný. Michal sa všeobecne nemá moc rád. Áno, pozor, super, je to super a Michal to prežil.